Naše veľké kaprové navijaky dorazili a sú konečne opäť dostupné. Navijaky Black Edition BC 1000. Mimochodom, tieto sa vypredali oveľa rýchlejšie, ako sme vypočítali. Spätná väzba bola veľmi pozitívna, stalo sa veľmi populárnym, stali sa obľúbenými v krátkom čase a pomerne rýchlo sa aj vypredali, čo sme teraz naozaj len dokázali doplniť, ale rád by som ich predstavil tým, ktorí sa s týmito navijakmi ešte nestretli, čo tieto vynikajúce zariadenia dokážu. Hneď otvorím krabicu a ukážem vám ich. Mimochodom, s týmito navijakmi ste sa už mohli stretnúť v niekoľkých mojich filmoch v poslednom čase, veď sa objavili už vo filme o love kaprov na Dunaji, kde som ich mohol naozaj poriadne otestovať v drsných divokých podmienkach a neskôr ste ich mohli vidieť boj s veľkými kaprami počas lovu návnadov, aj s pomocou tohto navijaka, naposledy v Rumunsku na jazere Monster Carp Lake, alebo čoskoro uvidíte film, kde sme ho často používali pri dlhých hodoch počas lovu tohto obrovského kapra a amura. Toto je matne čierny, naozaj elegantný rybársky navijak, ktorý dokonale zapadá do našej Black Edition, teda čiernej edície kaprárskej značky. Ale nie len svojím elegantným vzhľadom, ale aj technickými parametrami púta na seba pozornosť. Je mimoriadne odolný, čo je vďaka systému Worm Shaft, teda závitovkovému zdvíhaciemu systému cievky a 8+1 ložiskám umiestneným na správnych miestach. Navijak má spomalené zdvíhanie cievky. Na horný bod sa dostane po 6 úplných otočeniach kľúčky, potom sa pekne pomaly vracia späť, čo však zabezpečuje dokonalý profil vlásca. Ďalšou užitočnou vlastnosťou je rýchla hlavná brzda, ktorú možno otvoriť alebo zatvoriť polovičným otočením. Takto ju otváram a takto ju takmer úplne zatváram. Už ju sotva môžem ďalej utiahnuť a hlavná brzda navijaka je úplne zatvorená a takto je otvorená. K popularite nášho navijaka výrazne prispieva aj to, že k nemu je možné dokúpiť 3 rôzne cievky s rôznou kapacitou na vlasec. Štandardne ho dodávame s normálnou cievkou, ktorej kapacita je 650 metrov vlasca veľkosti 30. Toto je výborne použiteľné na zavážaciu rybačku, ale aj na nahadzovaciu rybačku. Avšak pre tých, ktorí by navijak používali len na nahadzovanie, je úplne zbytočné plytvať toľkým vlascom. Pre nich úplne postačí plytká cievka, na ktorú sa zmestí 250 metrov vlasca veľkosti 30. Naopak, ak by niekto používal túto cievku vyslovene na zavážaciu rybačku, tomu odporúčam Deep Spool, na ktorý sa už dá navinúť až 900 metrov vlasca veľkosti 30. Ak sa ti tento navijak zapáčil, ak by si chcel takýto kúpiť, tak v našom e-shope alebo u našich partnerských predajcov to môžeš urobiť.